Hejbal si ju? Hejbal. Tak je dobré. Dobré ránko. Koľko hodín? 14.30. Tak idem spať. Čo to nazvi? Si. Pat. A debilko, čo? Ja. Seva. Servis. Jebal som si mater, čau. Díky, brat, díky celý ty. Rozlišil som sa s frajerkou. Vážne? No. Čo budeš teraz robiť? Chrbát biceps si dám. Vieš. A jak k tomu došlo, akože nechápem? Najhoršie proste, došla za mnou, vieš. No. A ona že, halo, Milardo, a ja že. Ne, fakt? No. No a ona proste, že rozchod. Tak som grkol do hluby a som tu. No. No za chvíľu máš fajn? No. Tomino, jak sa pripravuješ? Vieš čo, každý deň pijem 4 litre burčaku. To je v pohode. No. Kvítujem. Pozeraj, skús dať ďalej, jak ja. Tak sa pozeraj teraz, ty. Čo tebe, to mohol si ju trafiť? To sme my chlapi. Šikovný. Perfektný. Najlepší. A dvakrát. Čo? Neviem. Jaj, láska moja, čau. Čau moje. Krásne. Fuj. Ten sopel bude za chvíľku chodiť. Kardan. Musím ísť do servisu. Neboj sa, pôjdeš doktorovi, neboj sa, dobre. A čo, Limuško, ako bolo v škôlke, dobre? Aňo? Hop!